zablokovaná, takže ja radšej nepomôžem nikomu, lebo sa tak bojím toho judgmentu druhých, chápeš? Mhm. Že kebyže ja fakt chcem zmeniť tento svet pre lepší a ja potrebujem ten oheň, lebo bez toho ohňa, Čo povieš na no, toto, že uh, svet je dokonalý a že nepotrebuje zmenu? wow, ok, toto je úplne iné, lebo ja som sa doslova dala do zachraňovateľa. Celý čas som v zachránárskej tej. A ide to hlbšie. A kto si Wow, myslíš, že si, aby si zmenila svet, aby si niečo zmenila? wow. A Malá svet kvapka je, mora, pozri, a svet je hej, dokonalý, aj záhadný, aj mystický, aj prastarý a nerozumieš mu. wow. A môžeš pustiť tú snahu, pomôcť, zachrániť. Je to dokonalé v každom momente. Úplne inak by som sa na svoju celú prácu pozerala, aby som úplne hneď prijala možno tvoje pozvanie z prvej. Chápeš?